Aj keď v poradí 25. jarmok bude prebiehať v už zabehnutých kolejách, menšie zmeny a novinky sa mu nevyhnú. Prvou zmenou je to, že slávnostné otvorenie sa konalo v piatok do poludnia, ale boli ohlasy, že z práce ľudia nemôžu prísť, takže tohto roku sme pristúpili k tomu, že prvýkrát bude slávnostné otvorenie jarmoku popoludní. Celé to teda vypukne v piatok 30. septembra o 14. To ale nie je jediná zmena. Minulého roku napríklad nebol sále Žofranka, toho roku bude v parku na námestí generála Štefanika vedľa tej tribúny malej, čo máme postavenú. Občerstvovacú zónu budeme mať v tých priestoroch, ako sme mali, s tým, že ju rozširujeme ešte aj na časť parkoviska pri pošte. Čo sa týka predajného sortimentu, ten bude nezmenený. Kúpiť si oblečenie, obuv, hračky a množstvo iných vecí sa tak bude dať na ulici Okružnej 1. mája a 17. novembra. Zatiaľ máme prihlásenie 262 stánkov, obsadených máme 963 metrov, nie je to ešte plná kapacita obsadenosti, ale hlásia sa priebežne ešte ďalší predávajúci. Takže ten jarmok by mal byť minimálne na úrovni predchádzajúceho roka. Záležať bude veľa aj na počasí. Ak bude také ako vlani, veľa stankárov na poslednú chvíľu nepríde. Verme teda, že opak bude pravdou.